dobré ránko. Dnešnú noc sme strávili v tomto krásnom prostredí. Smerujeme na jedno veľmi zaujímavé miesto. Kaňon Studlagil. Podľa fotiek to vyzeralo nádherne. Tak som zvedavý, čo nám toto miesto ponúkne. Kaňon Studlagil bol donedávna úplne ukrytý, keďže bol kompletne zaplavený ľadovcovou riekou Jokla. Level vody poklesol len pred pár rokmi a tak sa objavilo toto nové nádherné miesto. Do kaňonu ideme podľa Google Maps, no nakoniec zisťujeme, že to nebol vôbec dobrý nápad. Studlagil sa dal pozrieť iba z vrchu kopca a výhľad nebol až taký atraktívny. Vedeli sme, že sa dá dostať až k rieke a tak sa vraciame niekoľko kilometrov späť do farmy Klausturcel. Odtiaľ už kráčame 4 km, až pokým sa dostaneme do kaňonu. Sme uprostred kaňonu. Vyzerá toto naozaj neopísateľne. Je až neskutočné, jak príroda dokázala vytvoriť za nami túto bazaltovú stenu. Aj celé okolie. Tieto bazaltové formácie vznikli procesom, ktorý geológovia volajú stĺpcové spojovanie. Keď bazaltová láva steká a pomaly sa ochladzuje, nahromadí sa množstvo, ktoré pomaly praská do symetrických štruktúr. Tieto šesťuholníkové útvary sa zvyčajne spoja a vytvárajú tak úzke stĺpy. Zo Studlagilu sa presúvame južne smerom k polostrovu Stoksnes, kde leží známa hora Vestrahorn. Po ceste sa zastavujeme pri menej známej, ale taktiež fascinujúcej skalnej formácii Eystrahorn. My už sme na juhu Islandu. Momentálne sme pod skalnou formáciou Stoknes. Toto miesto je výnimočné tým, že je tu čierna pláž, čierne duny, za dunami je krásny oceán a spoza oceánu vystreľujú obrovské skaly. Takže toto miesto je naozaj raj pre fotografov. Vestrahorn je jedna z najfotogenickejších hôr celého Islandu a nie sa čo čudovať. Čierna pláž, oceán a masívna skala do seba krásne zapadajú. Táto prírodná kompozícia sa dá veľmi pekne zachytiť na fotkách. Keďže celý polostrov je obmývaný oceánom, hora sa dá odfotografovať aj s krásnym odrazom. Vestrahorn je ľahko prístupný, len treba zaplatiť malý poplatok, pretože sa nachádza na súkromnom pozemku. Je teda jednou z dvoch spoplatených prírodných atrakcií na celom Islande. Stojíme na pumpe a snažíme sa opraviť dron, pretože David dronoval ráno. No a nešťastne pristal na pláži a do dronu sa dostalo strašne veľa piesku. Skôr som havaroval na pláži. No a dron nám vôbec potom nešiel pustiť, hovorilo, že je proste prehriatý a tak sme troška pogooglili, čo sa s tým stalo. No a teraz sme na pumpe a snažíme sa to rozbehnúť. Sme ho troška rozobrali, boli sme v domácich potrebách kúpiť šrobovaky. No a vypýtali sme z neho ten piesok a dúfajme, že teraz to už pôjde. Naša cesta pokračuje k najväčšiemu ľadovcu v Európe, Vatnajökull. Jeho mohutnosť môžeme vidieť už z niekoľkých kilometrov. Ľadovec má rozlohu neuveriteľných 8100 km štvorcových a tvorí až 8% povrchu Islandu. Priemerná hrúbka ľadovca je 500 metrov a ukrývajú sa v ňom niektoré z najaktívnejších sopiek v celej krajine. Navštevujeme azda najznámejšiu ľadovcovú zátoku na ostrove. Jorkusarlon. Tu pozorujeme niekoľko tisíc rokov staré kryhy, ktoré sa pomaly plavia do oceánu. Súčasťou zátoky je aj Diamond Beach, ktorá nám ponúka možnosť prechádzať sa popri ľadovcových kryhách a dotýkať sa ich. Toto je jednoducho masí na Islande. Včera skoro ráno v kaňone sme stretli jedného amerického fotografa. Ten nám dal súradnice na jedno údajne veľmi fotogenické miesto. Je to skrytý kaňon.
tak sa tam ideme pozrieť. Sme tu na parkovisku úplne sami, takže vyzerá to tak, že aj na túre budeme sami. No a Lenka akurát pripravuje menšie posilnenie. Nech neumrieme hladom po ceste. Tento kaňon je ukrytý iba zo pár kilometrov od Yorku Salonu. Už počas túry máme nádherné výhľady a užívame si absolútne nedotknutú prírodu, ktorú máme len pre seba. Celá kompozícia kaňonu je úplne dokonalá. Toto miesto vyzerá ako z filmu. Dva nádherné vodopády sú obklopené zelenými útesmi, pomedzi ktorými sa nechávajú vo vanku unášať čajky. Jednoducho nádhera. Má tu len jedinú chybičku. A tam vzadu je ďalší vodopad. Keby slnko nesvieti rovno do objektívu, bola by to nádherná fotka. Tak my už ideme dole z kaňonu. Bola to hodinová krásna prechádzka. No bohužiaľ, fotku, ktorú sme tam chceli mať, nám prekazilo slniečko, pretože svietilo priamo nad vodopádom. Ale to nevadí, užili sme si veľmi. Hoci si z kaňonu odnášame nádherné zážitky, vieme, že nám vie ponúknuť viac. Preto sme sa na druhý deň rozhodli prísť znova a ako to dopadlo, uvidíte v ďalšom videu.